Jo, čaute ľudia, vás vítam u môjho ďalšieho videa. V dnešnom videu tu máme prvú našu sériu z Minecraft Hardcore. No, takže bez ďalších obkecávaní, môžeme sa na to vrhnúť. No, takže ako prvé si tu naťažíme stromy na základ našej veci. No a pokiaľ ste nevideli minulé dve videá, tak vám doporučujem sa ísť na nich pozrieť. A keď zrobíme strom, tak chvíľočku potrvá. No, takže strom už máme zrubaný a preto si vykraftíme crafting table a sticky a samozrejme si naťažím. Keď spravím krompáč a sekeru, to budeme potrebovať. Zoberáme si naspäť náš crafting. Aha, ako tak dobre vidím, hore je cherry biome, takže sa tam ideme nejako dostať. A rovno si naťažíme cobblestone, lebo tam vidím pekné irony. Takže rovno si tu to naťažíme. Kľudne aj iron, uhlie, aby sme si to mohli potom vypiecť. Takže irony máme naťažené a teraz ideme smerom za tým železom. No, takže si tu musíme vykraftiť pike. Ups. No, to nám stačí na začiatok a perfektne teraz sa ideme nejako dostať hore, takže keď budeme hore, sa vám ozvem. No, takže už sme hore a rozmýšľam, že niekde tuto zabývame, niekde tuto hore na kopci, aby sme mali taký pekný výhľad. No a to nie je nič. To sú tu možno takže tieto tri stromy. No tak to nie, tak som sa mýlil. Celkom to na OS potrebuje. Takže zatiaľ mám dve. A hneď tuto máme takú, no, takže už máme miesto, kde budeme bývať. Takže si tu poviem crafting. A tady to také maličké schodíky máme. No a tuto by sme začali robiť také schody a tak, aby sme sa nezabili. Takže máme tu takéto miniatúrne, také menšie schody úplne dole. No, takže schody už máme hotové. A to akurát nám to vyšlo na pec, takže si dáme rovno vypekať aj to naše železo. A rozmýšľam, že čo si z toho spravím. Takže ja by som tu pomaličky začal ťažiť ten strom, aby sme mohli robiť náš prvý dom.
Takže toto pomaličky zrúbené. A ešte toto. No to by sme mali. A teraz, no, relatívne máme to už spravené. A rozmýšľam, že kde si to spravím. Ja by som to chcel tak, že tu by sme mali takto genú väžu alebo niečo. Takto cez most a pekný výhľad. Dokonca tu máme ešte ovce, takže si tu niekde spravíme aj veľkú farmu na všetko. No, to je dobré za mňa. A respektívne potrebujeme ísť jednu ovcu zabiť. Aby sme mali na kostole, lebo ja sa pýtate, že prečo nemajú oči, tak je to tým, že som si dával taký šrapek na nich, aby som mal iba jednu farbu, ale hociaké farby. Takže to bude také, že bude si práve posteľ, položíme si ju tu. A medzi tým, čo už máme vypečené tie irony, tak som ho dostal chápať, že si tu spravíme veľkú farmu. Takže si idem vykraftiť kyblík. Spravíme si ten nekonečný zdroj tej vody. Aha, na to potrebujeme keď som zabudol. To je nevadí však, ale taký menší prístrešok hádam neuškodí. No, podľa mňa by som pomaličky začal asi stavať takú menšiu striežku možno, tak ale to sa ešte uvidí. Alebo báňu takú, báňu by sme začali 3, takto 3, 4, takto vidíš. Tak. No a tuto takto by boli kamene. Podľa mňa. No to by bolo dobré. Akorát mi tak vyšlo. No. Čau kamarát, ako sa máš? No, takže to už máme vymyslené baňu, ešte tu nejako spravíme z vody. No, to sa ešte uvidí v ďalších dieloch. Ale také, ja by som to spravil takto zo soby do šikma. Takže si idem vytrafiť sleby. No a skúsim nejako začať zatiaľ. Máme ich 24. To by bolo dobré. No takto by bol šikma. By to nemuselo byť až také zle. No, keď sa tu ešte dajú tie piliere, tak to až také zlopolanie nebude. Takto sa pôjde hore. A položíme hlinu.
a to potom dorobíme v ďalšom dieli. No, takže ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo, môžete zanechať like a odber, budem rád za každú podporu. No, my sa uvidíme v ďalších videách. Čaute.